1, 2, 3, 4, 5 a budú tu Vianoce hneď. A na to, aby tu boli Vianoce... 1, 2, 3. Tak, Luna už počíta a ja počítam spolu s ňou každý deň, pretože Vianoce sú najkrajším sviatkom v roku, vedela si, Luni? Áno. Áno, a na to, aby boli najkrajšie, tak my si pripomenieme veľkú štedrosť. A to musíme ozdobiť tento nádherný zelený, ako tvoje krásne šaty, vianočný stromček. A svetríky, vieš, koľko máme svetríkov? Skús. 2. 2, perfektne. A pozri, čo majú. A čo to je? Srdiečko? Toto. Ako ja a ako Luna. Ako my, Fidarkáči. Tuto si sa hembala. Áno, na takom koníku som sa hombala. To bolo výborné. Fidorkáči, vy nemáte takého koníka ešte doma? Keď áno, môžete mi poslať fotku, ako sa na ňom hojdáte. Ty nemáš, Luni? Tak asi budeme písať list. A vy píšete listy? My s Jankom každý rok aj s Marienkou napíšeme list našich prianí, čo by sme si želali mať pod stromčekom, aký darček by nás tam mohol čakať. Luni, čo ty napíšeš? A čo by si prosila pod stromčekom? Aký darček? Elzu. Elzu, tak to by si mohla aj nakresliť, lebo kto nevie písať, ten by mohol nakresliť. Lunička, teraz by som chcela, aby sme si napísali list Ježiškovi. Čo ty na to? Áno. Tak, a začneme, už viem, počkaj, takto. Milý Ježiško, tak. Prosíme si, čo si prosíme? Elzu, aj Annu, Olafa a pastelky a... Aj Kristofa. Aj Kristofa píšem. Aj Fedna. Dobre, píšem Kristof, Sven, tak, výborne. Tento rok sme poslúchali. A čo by si ešte prosila? Čo chceš ty? Ja by som si prosila lásku a zdravie pre všetky detičky. Dobre. Tak tam napíš podpis. Podpíš to a my to pošleme. Perfektne. Super. Dáš mi 5. A teraz ja ti ukážem také mini kuzlo. Chcela by si vidieť mini kuzlo? Také maličké, ale počkaj. Lebo teraz ťa položím. Vieš si zavrieť oči? Takto. Tak, dobre. Drž zavreté oči. Neotváraj. A počítaj so mnou. 1. Zavri. 1, 2. A ešte drž zavreté. A 3. Prekvapenie.